Všetkých Prešovčanov pozdravujem, želám vám krásne popoludne, podvečer, sobotný. Je radosť pre mňa vidieť toľkých ľudí v meste. Viete, ja som tu dosť často, lebo v Prešove pobývam, aj keď hráme niekde na okolí. A už sa mi párkrát stalo, že som prišiel do mesta, ako sme celý život chodili. Ja som býval tam pod bránkou vyššie, na rohu Slovenskej ulice. A tu bolo vždy plné to mesto. Tu sme mali korzo, viete. Tu bolo veľké korzo a tu bolo malé. A naraz tu ani živej duše nebolo. Takže teraz, keď vás všetkých vidím, tak je všetka zmena úžasná a teším sa, že môžem byť tu pri vás.